Keďže vláda naďalej porušuje naše práva, porušuje zákony tejto krajiny a porušuje ústavu, rozhodli sme sa, že sa budeme brániť ústavnou sťažnosťou. Nejde v tomto spore podľa nás ani až tak o nás ako vydavateľstvo alebo nás ako noviny. Ide tu o to, či tento štát bude rešpektovať právo občanov na informácie. Ide o to, či tu bude dochádzať k diskriminácii na základe nejakého prejaveného názoru. A v neposlednom rade ide o to, či si štát a vláda môžu dovoliť svojvoľne porušovať ústavu a zákony, ktoré sú v tomto prípade úplne jasné. Dúfame, že tá sťažnosť prispieje nejakým spôsobom k vyriešeniu tej situácie. Najradšej by sme boli, keby sa to vyriešilo ešte skôr, ako bude musieť dojsť k nejakému konaniu pred súdom alebo k nejakému rozhodnutiu, keby si skrátka vláda uvedomila, že ten postup, ktorý zvolila, nie je správny a začala komunikovať tak, ako je to štandardné. Kľúčovým argumentom je poprvé v oblasti toho práva na informácie, na slobodu prejavu a na šírenie názoru je to, že tu bola voči niekomu uložená sankcia, ktorú zákon a ústava nepoznajú. A bola mu uložená za to, že uplatňoval iné svoje práva základné. Čiže za to, že prejavil svoj názor, za to, že ho nejakým spôsobom, nejakou formou šíril, za to mu bola uložená sankcia. Toto ústava zakazuje. Druhý pilier je v tom, že právo na informácie vo vzťahu k médiám má podľa nášho názoru trošku osobitný režim oproti poskytovaniu informácií akože bežnej verejnosti jednotlivcom. A to vzhľadom na poslanie médií, že to poslanie je aktuálne, pravdivo, včasne a všestranne informovať verejnosť. To hovorí tlačový zákon. Ten zároveň to právo na informácie konkretizuje v tom, že musí byť poskytované na základe rovnosti. To znamená, musí byť pristupované ku všetkým vydavateľom a tlačovým agentúram rovnakým spôsobom. Ako v praxi vyzerá tá situácia po tom 11. maji, kedy vláda vydala toto rozhodnutie? Rôzne ministerstva sa k tomu postavili trošku inak, aj vlastne oni už vopred, keď úrad vlády komunikoval to prvotné rozhodnutie, avizovali, že budú hľadať nejaké právne a iné spôsoby, ako to vykonávať, tak každý to vykonáva trošku inak, niektorí nereagujú na otázky vôbec, niektoré odkazujú na to, že má byť tá istá otázka zaslaná ako otázka zmysla infožiadosti a niektorí rovno ju ako keby začnú riešiť v zmysle toho režimu infožiadosti. Faktom je taký, že aj niektoré z tých infožiadostí, alebo tie, ktoré sme stihli dostať, tak väčšinou ani tým buď nie je vyhovené, alebo je vlastne zdôvodnené, prečo to, čo sa pýtame, vlastne nie je informácia, alebo bolo by nutné vytvoriť, alebo ide o názor. To znamená, v praxi sa hľadajú obštrukcie na to, aby nám tie informácie neboli poskytnuté. V mnohých prípadoch nám nie sú poskytnuté ani na základe tých infožiadosti. Ako sme videli minulý týždeň, už povedzme aj Váhostav ako súkromná spoločnosť, ktorá vlastne nemá s tým docelým nič spoločné, zvolil teda rovnaký postup. Obávam sa, že ono to budú účelovo využívať teraz všetci, kto nebude chcieť odpovedať. Aj keby nesúvisel to štátnou správou, obávam sa, že bude sa pridávať akože v prípade potreby aj samospráva ďalšie. Práve preto my musíme teraz vydať veľmi jasný signál, že toto nie je akceptovateľné, pretože to je v každej hierarchickej štruktúre, ako náhle tí dole uvidia, že teda tí hore takto zadefinovali tón tej debaty a že teda im sa to prepeče, tak budú iba mechanicky opakovať to, čo vidia. Pre strašne veľa ľudí je nepríjemné odpovedať na tie otázky a budú veľmi radi toto využívať. A druhá vec, ktorú sme videli minulý týždeň na tlačovke premiéra, keď sa pýtal teda, že či ten Eugen Korda je teda z 8 alebo z týždňa, alebo jak to je, oni to veľmi radi rozšíria potom aj na iné médiá. Čiže obávam sa, že ak teraz nebude ako keby jasne povedané, že toto je cez čiaru, tak sa to bude zosypávať dole a budú to využívať ako rôzne orgány moci bez ohľadu na to, či sú súčasťou exekutívy a môže sa to týkať ďalších a ďalších médií. Práve preto sme zvolili taký pomerne radikálny krok, ako je tá ústavná sťažnosť, aby bolo absolútne jasné, že tie hranice komunikácie medzi mocou a médiami by mali ostať aspoň tak, ako boli doteraz. V prípade, ak ústavný súd príjme tú sťažnosť a bude sa ňou zaoberať a rozhodne v prospech denníka N a vláda naďalej nebude odpovedať, sú tam nejaké páky, ako reálne donútiť vládu odpovedať? Tak poprvé nechcel by som akože špekulovať a predbiehať. Ja samozrejme by som bol rád, keby to dopadlo tak, že by našej sťažnosti bolo vyhovené, ale ešte radšej by som bol, keby dopadlo to tak, ako hovoril Lukáš, že by vlastne sa to znormalizovalo ešte skôr, ako by vôbec muselo dôjsť nejakému rozhodnutiu a že by sa potom sťažnosť mohla vziať späť. Ale aby som odpovedal na vašu otázku, v slušnom
kultúrnom štáte sa očakáva, že keď by ústavný súd vydal nejaké rozhodnutie, tak ten štátny orgán, ktorý mu je adresovaný, ako osad, ktorého sa týka, bude rešpektovať. Nie, ústava neobsahuje žiadnu ďalšiu sankciu pre prípad, že teraz štátny orgán dostane nejaké rozhodnutie, ktoré mu prikáže niečo urobiť a on to neurobi. Hej. Nič také nemáme, pretože s tým sa jednoducho nepočíta. Dovidenia.